Jsme na ně vletěli, mi přišlo, jako jsme, že neměli nic, dali tam prostě náhodný gól, jako jsme jednou se dostali k nám, dali tam nějakou střelu, potom jsme vedli, začala taková pasáž, jsme odhazovali puky a oni měli z toho, měli trošku, to vypadalo, že mají tlak nebo takhle, a pak jsme se srovnali a rozhodli jsme to třetí třetinu. Cíl, ty dva domácí zápasy jsme zvládli, ale je to stále len polka a musíme hrať takisto ďalej a každý zápas je dôležitý. V prvej tretine sme dá sa povedať, dominovali, mali sme strašne veľa šancí a škoda, že sme nedali viac gólov. No, samozrejme, Boleslav to držal brankár nad vodou a vždycky... Ole, ako víno! A vždycky sa vrátili, my sme dali gól, oni sa vždycky vrátili, ale opäť sa potvrdilo, že tie tretiny, tretie máme vždycky silné a sme tam silní a Janko nás podržal do začiatku, potom sme dali 3 góly, takže super víťazstvo. Dneska to padlo nám na budúce, môže pán hoci komu inému, ale samozrejme gól teší, ale víťazstvo ešte viac. Je to jedno, kto to dá. Ja by som to hoci komu v tomto týme prijal. Najdôležitejšie je to, že máme víťazstvo a samozrejme je to na polceste, ale verím tomu, že vonku nám tie zápasy idú a sústredíme sa teraz na ten tretí a urobíme všetko preto, aby sme ten tretí zápas vyhrali.